Počkajte, mám pozerať tu. Moji rodičia ma posudzujú, aká som mama, podľa toho, ako oni to mali a ako oni to robili. Hej. Začníme každá od seba samej. Nestačí povedať, že iba ja nemám takú kamarátku, ale že som aj ja tou kamarátkou pre nejakú inú. Sa vedeli pochváliť, aby sa vedeli oceniť, aby si vedeli dopriať. Vítajte v Bamber Talks, mini podcaste, ktorý sa zaoberá témami, ktoré sa týkajú nielen sveta módy, ale aj žien. Táto miniséria venovaná mamám vznikla na ich počesť k blížiacemu sa sviatku a je venovaná nielen mamám, ale každej jednej žene. Prajem vám príjemné počúvanie. Si mentorka a stretávaš sa s veľa ženami, s maminami a rozprávaš sa o rôznych situáciách životných. Máš pocit, že dnešné ženy a mami sú nie že vyhorené, ale také unavené možno zo života alebo z toho, čo žijú? Moje klientky, ženy, mami, sú častokrát unavené a je to aj prirodzené. Netreba si to vyčítať, povzbudzujem ich k tomu, aby mali taký súcit so sebou, že tých povinností, tých akcií alebo aktivít, čo má mama spraviť, čo všetko zmanéžovať, zorganizovať, nielen seba, celú domácnosť, ale aj deti, častokrát aj s manželom alebo partnerom, tak je ich viacej ako bežne. Je to prirodzené, že žena pociťuje únavu alebo takú vyčerpanosť. Je to v poriadku, lebo častokrát možno ani nie je docenená zo strany spoločnosti, zo strany rodiny najbližších, manžela alebo vlastných rodičov, aj zo strany samotných detí. Ďalšie, že keď sa do toho ešte sklbí aj tá práca s materstvom, tak tiež to je opodstatnené, náročné všetko toto vedieť skombinovať a riadiť. Je niečo, v čom sa stretáva väčšina? Áno, z môjho pohľadu si myslím, že to je také nedostatočné sebavedomie alebo taká sebahodnota. Vo všeobecnosti možno hodnota ženy, ale aj úzko s tým súvisí aj hodnota mamy. Ich pobádam k tomu, aby sa vedeli pochváliť, aby sa vedeli oceniť, aby si vedeli dopriať. Jednoducho, aby nie iba oni boli pre iných, aby dopriali aj samej sebe. Častokrát sa starajú o deti, manžela, domácnosť, zabudajú na seba, potrebujú oceniť aj samých seba a dopriať si nejakú malú príjemnosť, čo by ich potešilo. Nemôžeš dať to, čo nemáš, čiže na tú psychohygienu pomáha, keď niečo dopraješ milé, kde môžeš načerpať, lebo ten výdaj energie pre okolie je veľký. Je pre nich prirodzené alebo neprirodzené nájsť ten čas a priestor na seba? Áno, máme s tým veľký problém. V tých povinnostiach, v tom víre myšlienok, čo tá žena rieši, že aj keď je možno mimo rodiny, alebo nechá deti s niekým, no tak jasné, že myšlienkami je pri nich. Tiež sa niekedy snažím povzbudiť tie klientky, že nevadí veci s deťmi niekoľko napríklad hodín do dňa, ale keď ich dáš niekomu, no tak ten človek je s nimi hodinu, dve a ty si aj tak s nimi ešte väčšinu času, že nevyčítaj si to, že praj si to aj ten čas sama pre seba, že tam je problém v tej hlave, v mysli, hej, že prepnúť sa z toho režimu, že ja vôbec môžem si niečo dopriať, alebo ja vôbec môžem ísť, ja neviem, sa niekde odreagovať, lebo každý má iný spôsob tej odreagovania alebo tej psychohygieny. Každá máme rôzne tie formy nejakého relaxu, ale si myslím, že to je dôležité, aby tak do tej studnice alebo do tej studne načerpala tú vodu, aby potom mohla dávať aj svojim deťom a svojmu manželovi. Moji rodičia ma posudzujú, aká som mama, podľa toho, ako oni to mali a ako oni to robili. Ja som bola s deťmi toľko a toľko, lebo ja som pre nich robila to a to a očakávajú, že ich dcéra bude robiť akože podľa ich predstav alebo podľa ich tej optiky. Keď ja som s tým v poriadku, tak je to v pohode, hej, že je dôležité, ako to ty prežívaš osobne. Lebo každá žena je aj ináč uspôsobená, tak nemôžeme tam škatulkovať ženy rovnakého modelu, že všetky to musia mať takto, hej. Tým pádom, že každá žena je jedinečná, má jedinečné talenty a má rôzne potreby. Aj tie dary, ktoré prináša pre svoje okolie,
tak sa to nedá zovšeobecniť nejak. A dáš ten jav aj ty tak, že často sa tie ženy porovnávajú s tým okolím, že možno si všetci robíme nejaký všeobecný vzorec, ako by to malo byť, ale v konečnom dôsledku je vždy všetko buď veľa alebo málo, že nikdy to nie je v tých očiach druhých v poriadku. Teraz si mi pripomenula situáciu, že po jednom mentoringu mi klientka povedala, že vlastne už viem, aké sú tie moje talenty a silné stránky a ja sa už nemusím porovnávať s inými ženami. Áno, my ženy máme tú väčšiu tendenciu si závidieť a sa porovnávať. Som aj oceňovala tú zrelosť tej klientky ženy mami, že jednoducho ona už vie, v čom je jej hodnota, vie, čo potrebuje, aj čo prináša pre tú svoju rodinu, aj pre pracovné prostredie, aj pre samú seba. A jednoducho, že ona už nemá ten pocit, že musí sa s niekým porovnávať, lebo väčšinou chceš mať to, čo ty nemáš. A ona našla to bohatstvo, ktoré ona už v sebe nosí vo svojom vnútri. Hej. Už nepotrebuje to zaplniť kamarátkynými talentami alebo schopnosťami alebo to, čo na nej obdivuje, ale váži si samú seba a pozná svoju hodnotu. Myslím si, že my ako ženy, ako matky máme nejakú moc nad tým, ako k tomuto vychovávame naše deti, že máme v rukách možno aspoň v časti nejakú možnosť ovplyvniť to ich sebavedomie, tú ich autenticitu, ten ich pohľad na seba a v súvislosti so svetom, že vieme to nejako ovplyvniť? Mňa oslovuje tá myšlienka, že jedine, čo môže zmeniť, je zmeniť seba samého. Druhých zmeniť nevieme, lebo to už je to vonkajšie koleso, ale v tom vnútornom kolese sú tie naše vnútorné myšlienky, vnútorné postoje, naše správanie, tak to vieme ovplyvniť. Čiže si myslím, že keď žena, mama bude na seba pozerať i cez tú svoju úctu, hodnotu, že si bude samu seba ona vážiť, tak ja verím, že aj to okolie si ju potom bude vážiť, ale bude k nej pristupovať s nejakou úctou a rešpektom, s vďačnosťou. Začníme každá od seba samej, vážme si samých seba, máme nejaké svoje také zdravé hranice, alebo nejaký ten balans, hej, že v práci, v rodine. My ženy sme zničené, že a ja nič neviem, ja nič nedokážem, alebo veď čo ja robím, to je iba, ja neviem, stále som s tými deťmi, tie plienky, to varenie a práčka a tak ďalej, hej, že čo je na tom také zvláštne alebo výnimočné. Pozri sa, aké máš talenty, ako to vieš pekne všetko zmanéžovať, nachystať alebo zariadiť. Vážne to je až niečo také výnimočné, lebo ja s tým žijem a mne to nepríde také výnimočné, ale keď mi to niekto iný takto ináč nastaví z toho iného uhla pohľadu, tak aj tá žena sa na samú seba pozrie ináč. Verím, že aj to je moja úloha, tak povzbudzovať tie ženy, alebo nejako ich motivovať, alebo ich aj nejako oceniť za toho ich ženského genia, čo nosia v sebe. Je ten mentoring naozaj pre každého? Ja si myslím, že áno, lebo každý sa potrebujeme niekde posúvať. Že my si nevystačíme sami alebo samé, hej. Veľmi veľa žien mi povedalo, že by chceli mať nejakú takú blízku osobu, takisto ženu, aby s ňou zdieľali nejaké veci, lebo že žena lepšie pochopí ženu. V dnešnej spoločnosti je aj dar, keď máš takú ženu, ktorá ti rozumie, s ktorou si na jednej vlne a ktorá je pre teba aj obohatením a aj ty pre ňu. Zdieľaná radosť je dvojnásobná radosť, ale aj zdieľaný smútok je dvojnásobne menší smútok. Povzbudzujem aj vás, ženy, mámy, aby ste same boli také kamarátky pre iné ženy. Nestačí povedať, že iba ja nemám takú kamarátku, ale že som aj ja tou kamarátkou pre nejakú inú. Častokrát je to také jednoduché gesto, že ahoj, ako sa máš, myslím na teba, alebo pozvem ju na kávu, na koláčik, alebo tie formy môžu byť rôzne, alebo zaplatím jej nejakú vstupenku, ja neviem, na kolotoč, alebo do divadla, alebo teraz mi napadajú také príklady, čo buď ja som využila vo vzťahu k iným ženám, mamám, alebo aj iné ženy využili vo vzťahu ku mne, že mi dali nejaký takýto darček, alebo nejaký prejav pozornosti a jasné, že to poteší potom tú ženu, že vôbec na ňu niekto myslí, hej, že niekomu na nej tak záleží, toho hodná. Stojí niekomu za to, hej, má pre neho tú cenu, takže toto si myslím, že je dôležité. Drahá žena, mama, si tak vzácna, zaslúžiš si Nobelovú cenu. Fakt, za toto všetko úsilie, čo robíš, čo prinášaš, čo všetko riešiš, častokrát sú to tie nedocenené veci, úplné maličkosti, ktoré tvoje okolie bere ako samozrejmosť, ale
chcem ti povedať, že v tej všednosti a rutine, ktorou možno žiješ, tak v tom je tá krása a v tom je tá hodnota a cennosť tvoja. Tak ti za to ďakujem.